Predané pod cenu na ďalší predaj, no realita bola iná. Počas toho, ako neustále dovážame autá pod cenu pre našich členov, sa nám podarilo doviesť aj túto Teslu Model 3 s faceliftovou batériou a len 15 000 km za takú cenu, že by si z toho padol na zadok. Auto sme boli osobne preveriť a zobrať až v Nemecku. A kvôli tomu, že Paťkovi, ktorý si auto kúpil s kolegom, ešte čakali na peniaze, som si ho mesiac nechal a natočili sme s ním pár zaujímavých videí, ktoré si možno videl na mojom profile. Osobne ti poviem, že keby nie som taký petrolhead, aký som, toto auto by som si do mesta zobral ako nič. No prišiel čas a autíčko sme odovzdali a potom sa to stalo. Chalani prišli, prezreli, zobrali si auto a tak sa im páčilo, že si ho nakoniec nechali. Ostalo v rukách Paťkomu kolegovi Tomášovi a počase som od nich dostal takúto parádnu recenziu, ktorá putuje do nášho wall of proof. Toto je veľké poučenie. Pokiaľ robíš akýkoľvek biznis, zbieraj čo najviac recenzií a postuj si ich takto pekne pod seba. Jedna vec sú sľuby a druhá je, keď vytasíš 300 pozitívnych recenzií na tvoj projekt od ľudí, čo mňa osobne hreje na srdci a spáva sa mi 100-krát lepšie. Čiže Teslička nakoniec zostala, no popravde sa ani nečudujem. Tento istý prípad sa stal aj so Seatom Leonom, ktorý si od nás kúpil na flip člen zo skupiny Tibor. No dopadlo to tak, že s bratom sa im tak auto páčilo, že si ho nechali. Možno sa povozia rok a potom ho predajú za to isté, alebo ho stále môžu flipnúť ako Braňo zo skupiny z týchto Tiguanov. Čiže Tesla aj poučenie v podobe recenzií odovzdané. No a ak sa chceš pridať ku nám a mať k dispozícii takýto servis, napíš mi do správy slovo flip. Otvárame len 4 krát do roku s limitovaným počtom miest, nakoľko sa každému členovi venujeme osobne. Držím palce a vidíme sa.